Rozprávka o jedinečnom jednorožcovi. Kde bolo, tam bolo, bola Evička, ktorá bola jednorožec. Evičku našli ešte ako mláďatko. Jej nálezca ju umiestnil medzi koníky a ostatné zvieratka bez toho, aby vedel, čo za zvieratko Evička je. Evička rovnako o sebe nič nevedela, ale to ešte netušila, že sa raz stane slávnou a veľmi vzácnou. Prešli roky a Evička žila ďalej s koníkmi, robila s nimi typické veci, jedla s nimi jedlo pre koníkov, netušiac, že pochádza z úplne odlišného sveta. Koníky mali denné úlohy a preteky, ktorých sa tiež zúčastňovala. Nikto sa zdánlivo nezaujímal o to, že ako bola staršia, vyzerala veľmi odlišne od zvyšku stáda. Mala snehobielu pokožku a vlásky vo farbách dúhy. Evičku mali všetci radi. Jedného pekného dňa prišla Evička do stajne a napriek tomu, že koníky boli nepokojné, išla s kľudom spať. Onedlho na to ju skoro ráno zobudil hlasný zvuk. Keď otvorila oči, všetky koníky boli preč zo stajne a pobehovali vonku. Pokúšala sa spýtať koníkov, čo sa deje a kam idú, ale nikto jej neodpovedal. Utekala teda spolu so stádom. Čo ju prekvapilo najviac bolo to, že si koníky hovorili jednu zvláštnu vetu. Až po chvíli rozumela, že kričia: Gretchen je najlepšia! Gretchen je najlepšia! Stále a stále dokola. Tejto vete nerozumela, ale uvedomila si, že ju koníky nepočujú, nakoľko behali ďalej v rovnakom smere. Keď prišli na územie so zelenou trávičkou a krásnymi sedmokráskami, Evička uvidela mladé dievčatko držiace krabičku s otvorom. Z krabičky vychádzala hudba a Evička si uvedomila, že koníky boli začarované a nasledovali zvuk hudby. Evička sa čudovala, prečo na ňu magické kúzlo neplatí. Uvedomila si, že je od stáda odlišná. Našla na blízku jazierko a pozerala sa na seba. Videla svoju prekrásnu bielu kožu, dúhové vlásky a roh na svojej hlavičke. Rozhodla sa, že je na ňu, aby svojich kamarátov zachránila, aj keď k ním nepatrila. Čakala na to, kedy malé dievčatko odíde a chcela zabezpečiť, aby ani jeden koník nebol blízko hudobnej krabičky. Dievčatko ale ostalo na mieste, keďže chcela všetkých koníkov pre seba, vrátane Evičky. Evička sa pomaly priblížila k dievčatku a svojim rohom krabičku zhodila na zem. Všimla si, že krabička mala tvar konskej nožičky, ale nie hociakej. Bola presne v tvare tej jej. Zdvihla teda svoju nožičku a keď ju položila na krabičku, hudba prestala hrať. Koníky sa začali zrazu čudovať, ako sa na tom tajomnom mieste ocitli. Malé dievčatko sa snažilo znovu začať hrať hudbu, ale koníky stihli od nej spolu s Evičkou utiecť. Ako utekali, Evička sa pozrela dozadu na dievčatko a usmiala sa. Aj keď bola Evička odlišná a vzácna, urobila správnu vec a zachránila svojich kamarátov. Koniec.